Ja milujem, keď proste nejakého Sylvestra Stalloneho dabuje 20-ročný chlapec, ktorý neprešiel pubertou. Nemôžeš proste prísť do gangu a hovoriť s písomnou slovenčinou. Proste te zastrelia ťa hneď, keď budeš hovoriť s písomnou slovenčinou, hej? Jako sorry, ale ten dubbing je masaker, akože slovenský, tak akože je. Ja hovorím, že slovenský dubbing vo všetkom je masaker, kamo. To sa nedá počúvať. Pre mňa osobne sa nedá počúvať slovenský dubbing skoro v ničom. Iba v rozprávkach ho znesiem, pretože priradiť napríklad k rybe rozprávkovej hlas je pohode, hej. Živej osobe, proste k človeku priradiť hlas nevidia. Absolútne. To je mimo. Český hlavný slovenský Potter je v prúskumech najvtipnejší i pro cizince, ale kamo, to je jedno. To je úplne jedno. Tam ide hlavne o to, presne hovorím, že jak si na to zvykneš, vieš. Toto je debata, kamo, nekonečná a vždycky bude nekonečná, ale je to len o tom, jak si na to zvykneš. Jak to počuješ prvýkrát a jak to potom počúvaš ďalej. Len o to ide. Když som slyšel Dangla, jak dabuje Ironmana, Dangle dabuje Ironmana, ja som akože Avengerov po slovensky nevidel, kamo. To nedávam. Čo sa deje hore? Kocku chráni nepreniknuteľná energia. Mstitelia, alebo jak to hovorí, nie Avengers, ale Avengers sú pomstitelia, nie? Alebo jak to je? Pomstitelia! To nedávam, kamo, to nedávam. To musím vypať preč, to je zlo. Že slúži Dangle Ironmana. Presne o toto hovorím, kamo. A to mi v rozprávkach mám napríklad hrozne rád český dubbing, v pizzerovkách, je to top. Ja som zvyknutý, napríklad auta sme pozerali vždycky v slovenskom dubbingu, takže ja som na to zvyknutý. A v českom dubbingu mi to príde také neprirodzené, ale to len preto, že si na to zvykneš, pre nič iné. Český dubbing je nulový oproti slovenským, akože v smiešnosti, hej. Chcem tvoje šaty, čižmy a motocykel. Ze slovenské dubbinge máš novú Kámo, tomu ver, a hlavne pri Avengeroch. Hej, pri Avengeroch hlavne, pustite si, normálne si dajte ten challenge a pustite si hociakú Avengerovku, najlepšie ešte z tých prvých, čo vychádzali, tak pustite si napríklad Kapitána Ameriku, hej, po slovensky, kámo, to je úplne nový film. To je to isté, keby si pustil film odzadu. To je presne to isté, kámo. Že chyba Dangle je super, no ale niekedy dabuje Ironmana. Keď som naposledy zapol Thora v slovenskom dubbingu, mal som pocit, že Thora daboval že to rada po Američko, to je presne to, že ten výber tých hercov je famózny. Ja milujem, keď proste nejakého Sylvestra Stalloneho dabuje 20-ročný chlapec, ktorý neprešiel pubertou. To je, ja neviem. Ja neviem, kto to vyberá proste. Toto je najlepší dubbing Harryho, kam chceme to pozrieť. Počkaj, to si môžeme dať nakoniec. Pomstitelia. Nekonečná vojna. Kámo, to sa zle číta toto aj. Raz som videl Strážcov galaxie po slovensky, už nikdy viac. Je to tak? Proste my sme majstri v tomto, bohužiaľ. Že to je práve tá najväčšia sračka, spisovná slovenčina, preto slovenský dubbing nikdy nebude dobrý. Nikdy nebude, pretože nemôžeš proste prísť do gangu a hovoriť spisovnou slovenčinou. Proste te zastrelia ťa hneď, keď budeš hovoriť spisovnou slovenčinou, hej? Čo si to kurva tí parchanti o sebe do riti myslia? Že je to tu nejaký posratý lunapark alebo čo? Vlastnoručne tým ho vedám. Rozstrielam rite na rešeto. Tak to nefunguje v živote reálnom. Ale na Slovensku tak funguje. Je to strašné, kámo, je to strašné, fakt. Preto v tých rozprávkach mi to nevadí, lebo v rozprávkach samozrejme je spisovná slovenčina, je to pre deti, je to milé, chápeš, tam to je pohode. Ale keď v akčnom filme používaš spisovnú slovenčinu, Dejko z Harryho, však pošlite mi to. Ale toto je tiež tuším, počkaj, idem si dať si pauzu tu, na. Toto je ono. Oni kombinovali český a to. Tvoji synové v noci letěli tvým kouzelným autem do Sery a zpátky. Ale naozaj? A fungovalo? Ano, výborně. Dobrý, výborný, ty koko, zajebal som to. Prevodovku, ty koko, zaválil som to. Bohužiaľ, no. Kurva, slovenský trailer. Scén do prdele. Tohle jsme slyšeli co? Diel medzi animágom a vlkolakom. Vlkolakom? Ale to sú slova, ktoré my používame normálne. Vlkolák. Ale v tom filme to znie proste strašne. Vy máte vlkolaky. Máme vlkolaky proste, ale tam to znie strašne v tom filme. A potom to, tak aj mne to znie strašne v tom filme. Dokonca... Chtěl jsi ju prísť? Tak. Vie mi niekto povedať, aký je rozdiel medzi animágom a vlkolakom?
Nikto? Cože? Aké sklamanie. Pán profesor, Animagus je čarodejník meniaci sa z vlastnej vôle na zviera. Vlkolak nemá na výber. Keď nastane spln a transformuje sa, nepamätá si, kto je. A je schopný zabiť aj najlepšieho priateľa. To je parodie, není. To je parodie. Vyhrá dne na volanie svojho druhu. Ďakujem, pán Malfoy. Po druhý raz ste prehovorili bez vyzvania, slečna Grangerová. Neviete sa ovládať, alebo ste hrdá na svoje neznesiteľné šplhúnstvo? To má pravdu, nie? Svoje neznesiteľné šplhúnstvo. To keby vonku poviem, tak mi dajú po hube, ty vole, chápeš? Že to sa... Ja sa snažím rozprávať s písanou slovenčinou, normálne je to na streame, teraz keď počúvate, tak rozprávam normálne. Ale v tom filme mi to znie zle proste. Aj mne to znie zle z toho filmu. Neprirodzene mi to znie. Proste, ja keby oni čo spravili zle v tom dubbingu. Mne to znie neprirodzene. Toto nie je, keby som sa so Slovákom rozprával proste. Ono to je neprirodzené strašne. A už keď Slovákovi to príde neprirodzené, tak potom to môže chytiť fety do ruky a dosrať sa z toho odsmiechu. Však ja to chápem normálne. Toto znie fakt na ono. To si ani nepamätám, že tam bolo. Že v Petržalke byte už zuli Áno, presne to hovorí, kamo. Keď takto sa začneš s niekým rozprávať, však akože všimajte si, že ja rozprávam normálne po slovensky, ale takto sa nerozprávajú ľudia proste. Že Michal, ty si taký šplhúň, kamo, to sú slova. Poďme sa tak rozprávať jeden stream, nebudeme sa tak rozprávať jeden stream. Hej, pohode. Žiadne šplhúňstvo. To je fakt zajímavý. Promilu strhávam 5 bodov. Čemu? V tom má pravdu, nie? Chrabromilu strhávam 5 bodov. Já vím, že zase vám přijde prostě vtipnej nebelvír, ale to je pro mě fakt valba, jako Chrabromil. Já ho úplně chápem, že mu to bude vtipné. To pro ně prostě. Zase úplně random nebelvír, oni vůbec nevědějí, proč tomu tak říkáme. Že na to nemáme slovnú zásobu asi. Ako liek na vaše lajdáctvo, do pondelka napíšete 2 zvitky pergamenu o... Lajdáctvo, však to... Ako liek na vaše lajdáctvo. To ani naše učiteľky, ako tie, čo sa snažia byť spísané, ani tí to nepoužívajú, ty vole. Hej, ani tí to nepoužívajú takéto slova. To... Vlkolakov. Zo zameraň... Kámo, ale vlkolak je pro mě naprostej masakr. Jako toho hochu jsem myslel, že je nějaký... Jak to Slovák na to nemáme slovnú zásobu, nemáme proste. Vlkolak, jako. Najmä na to, ako ich spoznám. Páne, ale zajtra je metlobal. Metlobal je masakr. Ja som vedel, že sa z toho dosere. Nevíš. Pane, zítra je metlobal, kámo. Ono to je strašné. To je strašné, kámo. Tak si dávajte obzvlášť pozor, pán Potter. Ale jako... No, pamprfál je méně směšné. Pamprfál? Chápu. Jako chápu, že fanfrpál vám taky přijde. Jako. Že lajdáctví ryb myslím, že pro vás fanfrpál může znít. To je docela málo. Presne tak, ale to zomrelo tento jazyk. Ja neviem, prečo ho oživili proste. Než nám metlobal, jako sa tím zamyslím. To nikto nepoužíva ten jazyk Blue proste. Waffliusy, děkuji ti. Flaviusy, promiň, Wafflius. Kámo, jako Blue Waffles to není dobrý. Používajú to tie komunistické učiteľky? Co to kurva? Že ty si lajdák? No. Ja nevím. Bo. Ale kámo, za zatvorenými dverami, tak ti povedia inak trošku. Počkaj, povedz to od začiatku, však tam to sme v strede ale zapali. zajtra je metlobal. To sú... Ja nemôžem z neho proste. Nevíš. Pane, zítra je metlobal, kámo. To je presne, keď tu bola pletinka a púšťala do pozadia tú mafiu nadabovanú po slovensky a šťala tu smiechom proste. Ja to úplne chápem, ty. Ja to chápem proste.